Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, budeme pokračovať v prerušenom rokovaní hlasovaním. Poprosím teraz pani spravodajkyňu Emíliu Millerovú, aby uviedla hlasovanie v prvom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 578 z roku 2004 zbierky o poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti, tlač 1780. Nech sa páči, pani poslankyňa, máte slovo. Vážený pán predseda, vážené pani kolegyne, kolegovia poslanci. V rozprave vystúpilo 7 pánov poslancov, nebol podaný žiaden procedurálny návrh. Prosím vás preto, aby ste dali hlasovať o tom, že Národná rada sa uzniesla v súlade s paragrafom 73 odsek 3 písmena C zákona o rokovacom poriadku prerokovať predložený návrh zákona v druhom čítaní. Prezentujme sa a hlasujeme o návrhu pani spravodajkyne prerokovať tento návrh zákona v druhom čítaní. Prítomných 119 poslancov, zahlasovalo 119 poslancov. Konštatujem, že Národná rada sa jednomyselne uznesla na tom, že prerokujeme tento návrh zákona v druhom čítaní. Pán predseda, prosím, dajte hlasovať teraz o tom, že Národná rada v súlade s rozhodnutím predsedu Národnej rady prideľuje predložený návrh zákona na prerokovanie Ústavnoprávnemu výboru Národnej rady Slovenskej republiky a Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre zdravotníctvo. Ďalej, aby za gestorský výbor určila hlasovanie Výbor Národnej rady pre zdravotníctvo, aby predmetný návrh zákona výbory prerokovali do 30 dní a gestorský výbor do 32 dní od prerokovania návrhu zákona v Národnej rade Slovenskej republiky v prvom čítaní. Ďakujem veľmi pekne. Hlasujeme o návrhu pani spravodajkyne tak, ako to navrhla. O pridelení návrhu výborom určení gestorského výboru, ako aj lehôvod na prerokovanie určeným výborom. Ale to kto sa pomýlil? Ďakujem veľmi pekne. Pani spravodajkyňa, dajte pozor, vás počuť za každým, čo poviete. Prítomných 117 poslancov, zahlasovalo 114, zdržal sa 1 poslanec, nehlasovali 2. Konštatujem, že sme tento bod schválili a postupili sme zákon do druhého čítania. Kolegyne, kolegovia, veľmi pekne vám ďakujem za účasť a vyhlasujem 55. schôdzu za skončenú a prajem vám šťastnú cestu domov. Majte sa krásne.